zbraň z portfólia Sabaty Rover Hunter, cenová relácia 970 €. Zbraň je plastová, je výborná nielen pre začínajúcich poľovníkov, ale takisto pre poľovníkov, ktorí chcú pracanta. Zbraň má obrovskú výhodu v tom, plastová paľba je variabilná s tým, že sa dajú meniť licnica, výška licnice, len povolení toto šrobíka. Je ergonomická, má 54 cm hlaveň ukončenú závitom 14x1, čiže môže byť vhodná, môžete si použiť aj tlmič na tú hlaveň alebo takéto úsťové brzdy na to. Zbraň, obrovskou výhodou tej zbrane je, že má vstávanú výverlištu, dvojdielnú, čiže vám odpadajú náklady na kupovanie ďalšej nejakej montáže. Má trojozubový záver s jednoduchým vyťahovaním tohto záveru a jednopolohovú poistku. Sa dá vymeniť za zásobník 7+1. Je to bezúdržbová zbraň, plastová, veľmi ľahká, ergonomická, padne každému do ruky. Veľmi odporúčam. V prípade nejakých otázok nielen na zbrane Sabaty, ako veci fungujú, ako zbrane fungujú, čistenie strelivo, čokoľvek, čo vás zaujíma, pýtajte sa v komentároch, posnažíme sa vám na to odpovedať.